Chystáte sa niekomu požičať peniaze? Uložte si toto video a pozrite si jednoduchý, ale overený postup ako na to. Nech je to ktokoľvek. Ak neurobíte tieto kroky, možno svoje peniaze už nikdy neuvidíte. Ak už na začiatku počúvate, na čo zmluva a zda mi neveríš, zbystrite. Špekulantom sa písomná zmluva nepozdáva, ale bez písomného dôkazu môže byť vaša pozícia pred súdom sťažená. Máte na výber z nasledujúcich možností, ako si svoje peniaze tak povedané poistiť. Možnosťou číslo 1 je uviesť do poznámky pri prevode krátkodobá pôžička. Je to jednoduché, rýchle, ale ako dôkaz to postačuje. Možnosťou číslo 2 je spísanie zmluvy o pôžičke. Je to čierne na bielom, kto, komu, koľko a kedy vráti. Záväzok vzniká až odovzdaním peňazí. Možnosťou číslo 3 je uznanie dlhu. Dlžník písomne potvrdzuje, že dlh existuje a zaväzuje sa ho splniť. Výhodou je predĺženie premlčacej doby z 3 na 10 rokov. Možnosťou číslo 4 je notárska zápisnica. Je to najefektívnejší nástroj. Ak dlžník nezaplatí, môžete rovno podať návrh na vykonanie exekúcie, a to bez potreby súdneho konania. Čo ako dôkaz ale nestačí? Napríklad potvrdenie o výbere z bankomatu. Nestačí ani vyhlásenie priamo v zmluve, že k odovzdaniu peňazí došlo pri jej podpise. Pomôžeme vám vybrať správny nástroj pre váš konkrétny prípad. Napíšte nám, vaša aliancia.